Tak vítajte. Okay. Dneska je štvrtok ráno. Sme mali stávať do 5. Ako sme si popresúvali budíky na 6. Boli sme sa objednať a už pôjdeme na radu. Sme v tých železiarniach, tuto takto parkujeme. No, 11 pauzu sme si spravili. No a ideme to hľadať, ideme teda kamerovať, jak toto vyzerá, ale... Sme dostali, pekne to sme si oskenovali, máme mapu a ideme na dve haly. D11 dvojka a potom A0 jednotka. Že vraj to je všetko vonku, takže nebudeme až tak blúdiť, ale však nám to ukázalo mapu, takže ideme na to, ideme sa pozrieť, jak to vyzerajú železiarne. Třinec. Je to obrovské. Sme celkom rozbití, ale dobre. Ale dneska si už odpružený. No. Ja som sa to chcel aj opýtať, že prečo máš nízko sedanu. Tak keď som si tam sadol, ale však. Včera sme nastavovali sedanu, teda mal pokazený ventil na vzduch, na dvíhanie a sme to tu bedili. Takže už je aj on odpružený. Vláky tu chodia. Tuším 3-krát išiel vlák tady to cez noc. Alebo 2-krát. Mám taký pocit. Toto zozajšia. Sedmička brána. Zátrub. Neviem, či to nevypnem, ale pôjde sem. Á, dobre. Ide dovnútra? Dobrý deň. Dám to radšej takto. Ďakujem. Zarady som zabudol. Jeho, že skoro si jej ofinu oholil. Očesal. Takže hľadáme D11/2. D11/2. To je voľaká oranžová. Takéto železa? Takéto kotúče? To je D3, nič. Asi rovno ešte. Kokos, ale je to tu masívne. Čo je, aká tá bola? Tam je D4, tu je 4. Ty kokos, to bude úplne niekde až na konci tá 11. Tak tam bola 3, tu je 4. Ty kokos, vyzerá to tu neskutočne komunisticky. Peťka. No ale na konci kam pôjdeme? Doľava doprava, ja tam chodím. Doľava doprava, vieš? Aha. Chodím tam na D8, ale aj D11. Ale oni tu D8. 6, 7, 11, no tam.
No, Úplne jak mesto, obrovské. no, my musíme ísť na kole. Žiadno drátu. Čo je to tu dymí? No, desina, tam je 11 vzadu. Vzadu. Výharná drátu. Áno, doľava, tabletná budova, to už tam bol. Už nie nič, tu sme na konci, no. Už sú len vagónky. Telefón, svetlo, dosper. Opäť prosím, to je to. Máš... Počkaj. Lebo odpadom. Ja to odfotím, no. Rýchlo, dodávka, už sa nám minútov behla. Do piče. Máme. Ešte keby som nebol, že ho našli, zavoláme. Áno. Dobre, už sme tu. 11/2? Áno. Tam je tabula. Tuto, doľava, pôjdeme. Niekde. Dostavil tu. No dobre. A few moments later. Tak, vyrazili sme zo železiarni. A ideme smer Sručinovec. A ideme smer... No, nie smer domov, no do Považskej Bystrice. Napájame sa naspäť na diaľnicu. A ideme na to. Čas nám hrá do kariet, jak sa povie. Circles we spin and we're taking our chances on where